A teda na začiatku 6. ročníka festivalu štyroch živlov hovoril o tom, že je to celé pred nami, tak teraz musím skonštatovať, že je to celé za nami. Vaše práce ste odprezentovali, myslím si, že viac ako dobre. A ešte predtým, ako prejdeme na vyhodnotenie a odovzdám slovo predsedničke hodnotiacej komisie, tak musím skonštatovať, že či už dostanete ocenenie alebo nie, či už sa umiestnite na popredných priečkach alebo nie, tak víťazmi ste všetci. Pretože zvládnuť odprezentovať takto vaše práce, ako ste to vy dnes dokázali, to si zaslúži jeden veľký potlesk pre vás a vašich pedagógov. Rovnako ešte pred celým vyhodnotením musím v mene Amavetu poďakovať za to, že ste sa zapojili do 6. ročníku festivalu štyroch živlov. Tak ako som spomínal na začiatok, neskutočných a neuveriteľných 63 projektov, ktoré odprezentovalo 132 súťažiacich. Ďakujeme. Na vašich očiach už však vidím veľké napätie. Ja by som na tom nebol nejako inak, a tak nebudem zdržiavať. Pozývam na pódium predsedničku odbornej hodnotiacej komisie pani Máriu Babinčákovú. Má pre vás pripravené akési milé slova, no a neskôr prejdeme aj k vyhodnoteniu. Tak ďakujem veľmi pekne. Vy máte za sebou svoju stresujúcu situáciu, by som povedala, a teraz ten všetok stres je na mne. Pre mňa je to vždy teda náročné to takto stáť a oznámiť len pár projektov, tých v úvodzovkách najlepších, napriek tomu, že aj tie ostatné boli veľmi dobré. Aby som zhrnula nejako slova hodnotiacej komisie, tak sme veľmi radi, že ste sa napriek tomu, aká posledné roky bola situácia na Slovensku, z rôznych teda hľadisk, že ste tu teda prišli. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať vašim rodičom a vašim pedagógom, ktorí za vami stoja, ktorí vás podporujú. Takže poprosím vás pre nich jeden veľký potlesk. Aby som teda na to možno aj nadviazala, tak nedávno sa odovzdávala cena Učiteľ roka, tak ak sme si s kolegami pozerali tých učiteľov, ktorí sú medzi tými ocenenými, tak mnoho z nich je práve, sú teda členmi Amavet klubov, takže si myslím, že aj v tom je vidieť tú prácu Amavetu, aká je silná, akú podporu na Slovensku teda má. Aby som sa teda ešte vrátila k vašim projektom, tak komisia veľmi oceňuje to, vaše zaniečenie pri prezentovaní. To, ak to, čo robíte, vás naozaj napĺňa, ak je to pri tej prezentácii na vás vidieť. Ak sa nebojíte, ak rozprávate nahlas, teda k tomu vás aj chcem pozbudiť do budúcna, prezentujte svoje projekty hrdo, odvážne a s nadšením, lebo to je to, čo tú porotu zaujme naozaj, naozaj veľmi. Tak, môžeme ísť na to, Adam? Môžeme ísť na to, my tu však nebudeme sami dvaja. Ja by som rád na pódium pozval aj človeka, o ktorom som sa pred pár sekundami dozvedel, že je mimochodom z môjho rodného mesta, teda z Humeného. A tak pozývam na pódium pána Michala Fedáka, štátneho tajomníka pre vedu, výskum a vysoké školstvo. Ešte predtým, ako prejdeme k samotnému vyhodnoteniu, ja by som vás rád upozornil na to, aby ste pri príchode na pódium používali schodisko po mojej ľavej ruke, kde vám bude odovzdaná následne cena. Majka, tak ideme na to? No, tak poďme na to. Začíname teda tretím miestom. No a tretie miesto v rámci 6. ročníka festivalu štyroch živlov získava projekt. Tak, tretie miesto, ešte raz to teda poviem, získava projekt Meteorobotika od Branislava Ručkaja a Šimona Košiara. Tak ja srdečne blahoželám. Nech sa páči a aj diplom. Blahoželám. A poďte ku nám sa odfotíme. Tak máme ešte druhé, tretie miesto. Poprosila by som vás potom všetkých, aby ste ostali na tejto strane pódia a dáme si potom všetci ocenení naraz spoločnú fotku a potom aj všetci.
Tak, druhé, tretie miesto získavajú súťažiaci za projekt vplyv entrofizácie spôsobenej pracími práškami na vodné organizmy, konkrétne Marko Balčák, Matúš Berko a Dominik Forečko. Poďte. Jednu ruku máte zlomenú, na druhú dávajte pozor. Tak srdečne blahoželám, nech sa páči. No, počkaj. Blahoželám. Ešte diplom a cenu dám poslednú. Blahoželám. Poďte tu, chlapci, ku nám. Poďte tuto, chlapci. Teraz prejdeme na druhé miesto v rámci 6. ročníku festivalov štyroch živlov. No a to získava. Takže konkrétne projekt Čo nevieme o vode? Adam Cagáň a Martin Šurianský. Máme aj opäť druhé miesto, no a to získava projekt s názvom Príčiny a následky spánkového deficitu u študentov 8-ročného gymnázia od Juliany Lichvárovej a Viktorie Onuferovej. No a pred nami je teda prvé miesto. A to konkrétne v rámci 6. ročníku festivalu štyroch živlov získava projekt s názvom Pomôžeme študentom naučiť sa zvládnuť stres. Klára Banerová a Viktória Hasarová. Rovnako ako pri treťom a druhom mieste, tak aj tuná je ďalšie prvé miesto. No a to získava projekt, ktorý nesie názov Fotovoltika od Viktorie Raškovej. Náš stupeň ocenených v rámci 6. ročníka festivalu štyroch živlov sa však ešte nekončí, pretože máme tu ešte akési špeciálne ceny. No a tú prvú získava konkrétne projekt, ktorý nesie názov Školská prestávka s Rubikovou kockou a autorom je Tobias Pecho.
Ďalšia špeciálna cena patrí projektu, ktorého názov je Prírodná lekáreň z Radošiny a autorom je Markus Hertel. Špeciálnu cenu v rámci 6. ročníka Festivalu štyroch živlov získava taktiež aj projekt. A ja teraz poviem ako prvých autorov. Môžem? Môžeš. Martin Magda, Matej Jendrichovský a Filip Zimmermann s projektom Dá sa stehli a zemiakového škrobu postaviť vesmírna stanica na Marse. Ste tu, chlapci? Asi teda museli utekať? Nie ste tu? Nie? Dobre, tak to si odložíme bokom a prejdeme na ďalšiu cenu. Áno, máme tu ešte jednu špeciálnu cenu. No a konkrétne tu získava projekt, ktorý nesie názov Využitie vermikompostovania pri klíčení a raste rastlín pri znížení bioodpadu v škole a domácnosti. Krištof Franko a Matúš Sabol. Čo viac povedať, odznelo tu už veľmi veľa poďakovaní, máme tu aj veľmi veľa ocenených, ale ocenení ste aj vy všetci. Aj tí, ktorí ste nedostali ocenenie, pretože to na vás čaká pri registrácii, kde si ho môžete vyzdvihnúť. Ešte predtým, ako však oficiálne ukončíme 6. ročník Festivalu štyroch živlov, dovolte mne poďakovať vám za to, že som vám mohol sprevádzať týmto podujatím, bolo mi naozaj veľkou cťou. A keď už je 6. ročník Festivalu štyroch živlov za nami a aby sme mali na čo spomínať na tie nasledujúce ročníky, tak pozývam vás všetkých na pódium, kde nás čaká spoločná fotografia.